Drahí milovníci historického zločinu. V poslednom období som si urobila tak trochu neplánovane dlhšiu prestávku. Bolo to kvôli pracovným povinnostiam a najmä kvôli tomu, že som absolvovala dlhšiu dovolenku v zahraničí. Avšak teraz som veľmi rada, že vás môžem privítať pri ďalšom desivom príbehu z minulosti, v ktorom výnimočne opustíme Spojené kráľovstvo a vydáme sa cez Atlantický oceán do Spojených štátov amerických a do Kanady. Hlavným hrdinom nášho príbehu bude Joseph Paget, ktorý sa narodil v roku 1838, v druhom roku vlády kráľovnej Viktórie, v maličkej nemenovanej dedinke, ktorú bolo možné skôr nazvať osadou, asi 50 míľ severozápadne od Montrealu v Kanade. Spoločne budeme sledovať životný príbeh tohto muža, ktorý podobne ako mnohí ďalší nebezpeční zločinci prejavoval svoje zvrátené myšlienky už v mladom veku. Josephovi rodičia, prisťahovalci z Francúzska, ktorí sa živili farmárčením, boli v oblasti dobre známi svojim sporiadaným a čestným spôsobom života. Obyvatelia osady ich mali radi a malá komunita spolu dobre vychádzala. Všetci sa preto veľmi tešili, že môžu privítať do rodiny malého chlapca. Keďže išlo o farmársku rodinu a ešte k tomu bezproblémových prisťahovalcov, o Josephovom detstve neboli vedené žiadne záznamy. Nie je preto jasné ani to, či mal ďalších súrodencov, ani aký bol osud jeho rodičov. Podľa skromných informácií je zrejmé, že za jeho neskoršie správanie nebola zodpovedná výchova rodičov, pretože nič nenasvedčovalo, že by sa Joseph stal obeťou zlého zaobchádzania alebo zanedbávania zo strany rodičov. Na druhej strane, nič nie je, ako sa zdá, a po toľkých rokoch sa pravdy už asi nedopátrame. Výsledkom však bolo, že asi 20-ročný Joseph sa oženil s o 3 roky staršou ženou, s ktorou mal v priebehu rokov 5 detí. Mladá rodina sa 5 rokov po svadbe presťahovala do Saint Beatrix, čo je obec v kanadskom Quebecu, ktorá vznikla v roku 1736. Táto obec dodnes existuje. A že ide o skutočne malú komunitu, dokazujú aj výsledky sčítania obyvateľstva z roku 2021, podľa ktorých dedinu obývalo len čosi vyše 2100 ľudí. V obci sa už v minulosti hovorilo prevažne francúzsky. A tak si Joseph prispôsobil priezvisko a začal sa nazývať Joseph LaPage. Netrvalo dlho a Joseph sa u miestnych zapísal ako človek so zlou povesťou, ktorý neváhal stiahnuť ruku na svoju ženu a deti. Údajne často fyzicky týral svoju manželku a svoju najstaršiu dcéru. Zdržiaval sa v spoločnosti ľudí zapletených do zločinov a útočil aj na ostatnú rodinu. Existuje príbeh o tom, ako počas jedného zo svojich záchvatov zúrivosti takmer zabil manželkinu sestru Julian Rose, ktorá však našťastie prežila a neskôr svedčila v súdnom procese. Josepha sa podarilo zatknúť, ale počas toho zrazil na zem policajta a utiekol do Spojených štátov. Vzal za sebou aj celú svoju rodinu a v septembri 1871 sa usadil v meste St. Albans v štáte Vermont. Ak by ste sa chceli zamyslieť nad tým, prečo od neho neodišla žena a deti, ktorých údajne týral, odpoveď je jednoduchá. Sme v polovici 19. storočia, kedy ženy nemali zďaleka také možnosti ako dnes. Žena sa považovala za majetok svojho muža,
Musela ho nasledovať, keď sa rozhodol presťahovať do iného štátu. Nemala vlastné finančné prostriedky, pretože ju a rodinu živil manžel svojou prácou. Ak by sa aj chcela vrátiť k rodičom, manžel by ju bol aj tak našiel a rodičia boli často príliš chudobní na to, aby sa dokázali postarať o dcéru a jej deti. Inými slovami, Josephova žena nemala veľmi na výber, pretože svojich 5 detí by sama určite neuživila. Ale teraz späť k príbehu. Joseph sa nasledujúci rok nakrátko vrátil do Kanady, kde žil predtým, aby zistil, že ho ešte stále hľadajú a dokonca sa prišlo aj na jeho ďalšie zločiny. Bol podozrivý z podpálenia domu muža, ktorý ho nahlásil na polícii, a tiež z pokusu o napadnutie mladej slobodnej ženy. Ženu udrel palicou, čím jej spôsobil zranenia, ktorých liečenie malo trvať mesiac. Joseph sa tiež pokúsil vylákať so sebou do lesa 14-ročné dievča, čo sa mu našťastie nepodarilo. Krátko na to sa teda vrátil do St. Albans, kde žil bezúhonný život a príležitostne pracoval ako farmár a lesník. Mohlo by sa zdať, že sa nad svojim životom zamyslel a svoje skutky oľutoval. Ale Josephovi to ani zďaleka nestačilo. Časom zistil, že pokojný a bezúhonný život so svojou rodinou vo vzdialenom meste rozhodne nie je niečo, čo by jeho život dostatočne naplňalo. Presunieme sa teda o niekoľko rokov neskôr a ocitneme sa v St. Albans vo Vermonte v roku 1874. Zdá sa, že leto prinieslo do mesta viac ako len teplé počasie. Celé mesto sa vyrovnávalo so sériou náhodných a násilných činov, ktoré trápili a vzbudzovali hrôzu všetkých obyvateľov. Séria nevyriešených vlámaní znervozňovala obchodnú komunitu, ako aj záhadný útok na miestneho lekára, ktorý nedokázal identifikovať útočníka. Neskôr bol pri incidente s bodnutím nožom zabitý istý Kanaďan francúzskeho pôvodu, ktorého útočník alebo útočníci sa stratili v letných horúčavách. A potom, 24. júla, sa stalo niečo, čo napokon spôsobilo, že mesto železníc praskalo vo švíkoch. 20-ročná Marietta Bell sa práve zamestnala ako učiteľka vo vidieckej škole počas letných mesiacov nedaleko St. Albans. Opisovali ju ako vysokú, štíhlu mladú ženu, ktorá bola inteligentná a dobrosrdečná. Mala výrazné modré oči, svetlohnedé vlasy a neustále priateľský výraz tváre. Keďže sa rozhodla žiť ako slobodná žena, nevadila jej práca ani menšie vidiecke mesto. Vidiecke mestečko, v ktorom Marietta pôsobila ako učiteľka, sa nazývalo French Hill a bolo strmou a odľahlou kopcovitou oblasťou, nachádzajúcou sa východne od mesta, ktorá zahŕňala strmé stúpanie po západnom svahu a potom klesanie za líniu hrebenia, aby ste sa dostali k budove školy. Aj dnes je táto cesta, French Hill Road, strmá a náročná a v zime je veľmi ťažko prejazdná. Marietta si dohodla ubytovanie a stravu u susednej farmárskej rodiny Abelsonovcov. Potom, ako skončila v škole, chodila pešo po osamelej ceste, ktorá viedla na juh od školy tesne pod hrebeňom kopca, aby sa na farmu dostala. Cez víkendy však bývala u rodiny Pageovcov, ktorých dom stál na samom južnom konci cesty, na križovatke dnešnej Vermontskej cesty číslo 36. V jeden teplý júlový večer však nikdy nedorazila do cieľa. Keď čas značne pokročil a Marietta nedorazila,
Pageovci si začali robiť starosti. K večeru obavy pani Pageovej prevládli a išla Marietu hľadať. Prechádzala po ceste k nedalekému sídlu Collinsovcov, aby zistila, či ju niekto prípadne nevidel. Ako kráčala do kopcov, večerný vzduch sa začal ochladzovať a západ slnka pálil ako ohnivý plameň. Collinsovci však boli rovnako prekvapení, že sa Marieta ešte neukázala. Ešte toho dňa, do 10. večer, bola zhromaždená pátracia skupina, odhodlaná nájsť Marietu za každých okolností. Farma Pageových stojí dodnes na svojom mieste. Krátko potom, ako skupina vyrazila, svetlá lampášov čoskoro objavili v nedalekej priekope niečo, čo sa zdalo byť cieľom prepadnutia. Nedaleko miesta prepadu sa nachádzala prvá stopa, čo naznačovalo, že sa tu odohralo niečo zlovestné. Provizorná maska, ktorá bola vyrobená z kusu roztrhaného koberca. Okolo 1:00 ráno začal Frank Harris, černoch, ktorého zamestnával pán Page, kričať, že našiel telo. V mle lampášov, ktoré držali divoké tiene pátračov, sa začali formovať hrôzostrašné pozostatky Mariety Bell. Opäť si dovolím také malé upresnenie. Hovorím o farme Pageovcov, ale táto farma podľa všetkého nepatrila Josephovi LaPage, ale inej rodine Pageovcov v tejto oblasti. Tak nech máme jasno a zbytočne sa nám to nepletie. Po prvých domnienkach sa skupina zhodla, že obeť bola sexuálne napadnutá. Najskôr však bola vykonaná pitva za denného svetla lekárom zo St. Albans menom dr. Fayzet a hostujúcim newyorským lekárom doktorom Janewayom. Až vtedy presne pochopili, čo sa stalo. Všimli si, že útočník obeti zabalil hlavu do vrchnej sukne, čo bolo trochu zvláštne. Keď sukňu odstránili, ukázali sa jej brutálne rany. Marieta bola brutálne ubitá na smrť. Útočník sa zrejme na chvíľu zamyslel a nešikovne sa pokúsil zakryť, čo urobil. Všimli si totiž, že jej končatiny boli nešikovne preložené jedna cez druhú, v snahe oklamať toho, kto telo nájde. Mesto bolo pobúrené a ich túžba po pomste bola nezastaviteľná. Krátko po nájdení Marietinho tela došlo k prvému z niekoľkých zatknutí. Istý Frank Harris bol prvým, ktorého vzali do väzby. Susedka Pageovcov, pani Drinkwin, tvrdila, že v prenajatom dome, ktorý vlastnila, zanechala fragment rovnakého koberca, aký sa našiel na mieste činu. Ako sa ukázalo, pán Harris v čase vraždy v dome býval a pani Drinkwin si myslela, že je to dôkaz. Trvala na tom, že môže dokázať, že koberec pochádza z domu, a to tak, že poskytne vzorku toho istého koberca vo svojom vlastnom dome. Ale jej syn sa stal hlasom rozumu a pripomenul jej, že by nemala vznášať žiadne obvinenia, ak nemá istotu, že sú pravdivé. V rozpakoch od toho upustila a Franka Harrisa prepustili z väzby bez dôvodov na jeho zadržanie. Dňa 27. júla bola zorganizovaná ďalšia pátracia skupina, ktorá prehľadávala oblasť, kde sa vražda stala, v snahe nájsť ďalšie dôkazy. Čoskoro sa našli rôzne predmety, ktoré obeti patrili. Vrátane stuhy do vlasov a poškodený hodiniek. Ciferník hodiniek bol rozbitý. Prestali fungovať okolo 4. hodiny a 20. minúty po obede. Pátracia skupina predpokladala, že to bol pravdepodobne čas úmrtia obete. Ďalším skúmaním napokon objavili pomerne veľký kameň, ktorý mal na povrchu zaschnutú krvavú škvrnu. Pochopili, že našli vražednú zbraň.
frustrovaná skupina sa však vrátila domov bez vážnych dôkazov, ktoré by ukazovali na konkrétneho páchateľa. V ten istý deň, 27., keď pátracia skupina prečesávala svahy a močariská v Ranch Hill, sa konal Marietin pohreb. Obyvatelia celej oblasti boli vydesení. Vedeli, že sa medzi nimi skrýva nebezpečný vrah, ktorý neváhal pripraviť brutálnym spôsobom o život nevinné dievča. Nikto nevedel, kedy vrah udrie znovu. Ľudia sa nezdržovali vonku po zotmení a hlavne nechodili nikam o samote. Po Harrisovom prepustení z väzby okamžite predviedli druhého podozrivého, bývalého kanadského študenta slečny Bell z Francúzska, menom Rivor. Bolo známe, že ho potrestala a vylúčila zo školy potom, čo došlo ku konfliktu, čo z neho robilo podozrivú postavu s motívom. Ale ani v tomto prípade nebol dostatok dôkazov, ktoré by tohto muža spájali so zločinom. A tak nebol odsúdený a čoskoro bol prepustený. K stupňujúcemu sa napätiu a paranoji prispeli aj fámy o organizovanom gengu so zlovestnými úmyslami, ktorý sa ukrýval v močaristej a neprístupnej oblasti Fairfieldu, známej ako Cedrové močiare. Niektorí ich dokonca obviňovali zo všetkých lúpeží a útoku na miestneho lekára, ku ktorým došlo pred Marietinou vraždou. Aj dnes je oblasť Cedrových močiarov vo Fairfielde tajomne krásnym a odľahlým miestom, ktoré zostáva takmer rovnako divoké a obávané ako v minulosti. Čoskoro bol každý, koho stále napätejší obyvatelia označili za podozrivého, zadržaný a predvedený na výsluch. Ale kvôli vtedajšej všeobecnej neobľúbe cudzincov, nižších vrstiev, potulných žobrákov a menšinového obyvateľstva boli žiaľ najčastejšie terčom podozrenia práve títo ľudia a často sa ocitali na nesprávnom mieste v nesprávnom čase. Miestne noviny, zúfalo sa snažiace o aktuálne informácie k príbehu, tlačili všetko, čo sa dalo, bez ohľadu na pravdivé fakty, čím len prispievali k všeobecnému napätiu a panike. Odrazu však začali fámy nahrádzať fakty. Pani Page si spomenula na zvláštneho muža, ktorého videla potuľovať sa v okolí školy týždeň pred vraždou, čo opäť napomohlo rastúcemu strachu. Počas pátrania po tomto neznámom mužovi bolo obvinených niekoľko ďalších nevinných osôb. Jedna historka obvinila istého írskeho inžiniera z The Vermont Central Railroad, pretože pred rokom priznal, že k slečne Bell niečo cíti, ale ona ho vraj odmietla. Odmietnutie neniesol vôbec dobre a ako odpoveď povedal niekoľko ostrých slov, niečo o pomste alebo vyrovnaní si účtov. Po ďalšom vyšetrovaní sa však zistilo, že v čase vraždy bol skutočne vo svojom dome a prípad sa opäť vrátil na začiatok. V ešte bizarnejšom prípade jasnovidka menom Spiaca Lucy poskytla úradom opis muža, o ktorom tvrdila, že je to vrah. Obraz muža, ktorý sa jej údajne zjavil vo vízii. Na základe jej opisu sa im skutočne podarilo nájsť tohto pána. Bol zatknutý a vypočúvaný. Ale napriek tomu, že sa priznal, že slečnu Bell pozná, do 3. augusta nemali dôvod na jeho zadržanie a tak bol prepustený. Zdá sa, že napriek tomu, že vyšetrovatelia robili svoju prácu veľmi dobre a stále preverovali nových podozrivých, nájsť vinníka bolo oveľa ťažšie, než si dnes vieme predstaviť. Neexistovalo žiadne DNA ani otlačky prstov a polícia sa mohla spoliehať len na výpovede domnelých svedkov, ktoré po určitom čase podliehajú fantáziám, a na konkrétne predmety nájdené na mieste činu,
ktoré by mohli ukazovať na páchateľa. V tomto prípade sa zdá, že neexistoval svedok, ktorý vraždu videl. Takže sa polícia vôbec nemala čoho chytiť. Do 14. augusta sa zdalo, že St. Albans je ako posadnuté hľadaním páchateľa. Vražda nezanikla v pamäti. Bolo to ako horiaci lesný požiar. Došlo už k niekoľkým zatknutiam, ale k žiadnemu odsúdeniu. Doteraz boli terčom útokov prisťahovalci a menšinové skupiny. Harris, prvý podozrivý, bol černoch. Revoa, ktorý bol Francúz, a rušňovodič, ktorý bol Ír. Ale tento pohár sa naplnil a teraz začali byť podozrievaní aj váženejší členovia spoločnosti St. Albans. Prvým podozrivým bol najstarší syn bývalého guvernéra Smitha, George Gregory Smith. Trvalo však celý rok, kým bol vypočutý. A to len preto, že na ňo verejnosť vyvíjala čoraz väčší tlak. Pred svojim vypočúvaním ochotne vyzval každého, kto ho podozrieval, aby sa dostavil a prezentoval svoje tvrdenie verejne. Samozrejme, nikto sa neodvážil verejne vystúpiť, a už vôbec nie bez zjavných dôkazov. A tak bol Smith taktiež prepustený. Obvinení boli aj ďalší. Priatelia sa obrátili proti priateľom. Ak sa o vás niekto dozvedel, že ste sa v blízkosti French Hillu v čase vraždy vôbec nachádzali, niekto vaše meno spomenul polícii. Niekoľko ľudí bolo predvedených len preto, že sa viezli na kočoch z kopca do mesta. Niekto ďalší bol údajne podozrivý preto, že nosil rovnaké náušnice ako slečna Bell. Obyvatelia sa odmietli vzdať a dopriať triumf páchateľovi. A tak sa prijali ďalšie opatrenia. Dňa 25. júna 1875 skupina občanov založila vyšetrovaciu spoločnosť Únie, aby sa ďalej vydala po dlhej, temnej ceste prípadu vraždy. Medzi tými, ktorí sa pridali, boli aj pán Page a pán Collins. Skupina sa potom rozdelila na menšie skupinky, ktoré mali za úlohu prehľadávať určité štvrte mesta. Čoskoro sa objavila ďalšia záhadná informácia. Obyvateľ George Jewett tvrdil, že Marietin otec George Bell mu raz povedal, že vie, že jeho dcéru zabil už spomínaný George Smith. Krátko na to však pán Bell údajne získal značnú sumu peňazí. A tak okamžite opustil mesto a presťahoval sa do Kalifornie. Pred odchodom však svoju výpoveď zmenil a trval na tom, že ju zabil Frank Harris. Zaplatil teda George Smith pánovi Bellovi za jeho mlčanie? Ďalšie vyšetrovanie preukázalo, že finančný dar, ktorý pán Bell dostal, bolo len $200, ktoré mu poslali jeho synovia z Kalifornie, aby mu zaplatili cestu tam, aby tam s nimi mohol žiť. Pri jeho obhajobe asistoval pracovník miestnej banky, ktorý povedal, že pán Bell mal veľké dlhy a nezdedil žiadnu významnú sumu peňazí. Ako dôkaz pán Bell nechal prehľadať svoju malú farmu, čo preukázalo, že všetok jeho nábytok je naozaj lacný a kúpený na rôznych aukciách. Pán Smith aj pán Bell boli teda zbavení akýchkoľvek obvinení. Krátko na to sa objavil ďalší kuriózny dôkaz. Neďaleko miesta vraždy sa našla krvou nasiaknutá vreckovka s monogramom na meno G.J. Ingram. Polícia však bola bezradná. Po rozsiahlom pátraní sa zistilo, že v širokej oblasti neexistuje žiadna osoba s menom Ingram. Po viac ako 2 rokoch vyšetrovania a rozhorčenia komunity sa vražda Marietty Bell zdala byť rovnako záhadná ako na začiatku. Mnohí boli obvinení. Susedia sa obrátili jeden proti druhému,
Komunita sa stala podozrievavou a nepriateľskou voči vlastným obyvateľom. Stalo sa, že tajomstvá sa navždy stratia na chladnej pôde French Hillu a svetlo mesiaca zamaskuje tie veci, ktoré sa nemáme nikdy dozvedieť. Dokonca aj samotný LaPage bol zatknutý ako podozrivý z tejto vraždy. A to vďaka istému mužovi s priezviskom Lengo, ktorý ho nahlásil po náhodnom stretnutí, kedy sa ho Joseph pýtal na odchod vlaku. Muž si všimol na Josephovej tvári škrabance, ktoré sa zdali byť hlboké a pomerne čerstvé. Joseph navyše pôsobil nervózne, ako by pred niečím utekal. Bol predvedený pred šerifov Newtona a Swifta, ktorí sa ho na vraždu vypitovali, ale keďže nemali žiadne dôkazy, bol prepustený. Aj zvyšok rodiny Bellových sa napokon presťahoval do Kalifornie, a to keď rodina usúdila, že vražda ostane nevyriešenou. Po Marietinej vražde sa LaPage presťahoval do Sankoku v štáte New Hampshire, kde ho najal istý pán Drewery L. Fowler, aby pracoval na jeho statku v Pembroke. Počas práce si všimol krásne mladé dievča a jej spolužiačku a spýtal sa Fowlerovho syna, kto sú tie dievčatá. Statkárov syn, netušiac nebezpečenstvo, povedal, že je to jeho sestra a jej spolužiačka. A LaPage sa ďalej pýtal, odkiaľ každý deň prichádzajú a či prechádzajú cez starú cestu, na čo mu mladý muž odpovedal kladne. Josie Langmaid bola 17-ročná študentka v Pembroke v New Hampshire. Bola obľúbená, pekná a inteligentná, milovaná priateľmi, rodinou a susedmi. Keď sa jej telo našlo v lese neďaleko mesta, zistilo sa, že bola brutálne znásilnená a strašne zohavená. To pobúrilo rozhorčenú komunitu, ktorá sa dožadovala spravodlivosti. Po tom, čo polícia zlyhala, bolo na občanoch, aby vytvorili dôležitú spojitosť, ktorá by viedla úrady k vyriešeniu nie jednej, ale už dvoch vrážd. Dievča, o ktoré sa pôvodne Joseph zaujímal, bola slečna Fowlerová, ktorá bola v rovnakom veku ako Josie. Obe dievčatá boli priateľky a obe navštevovali Pembroke Academy. Mali tiež vo zvyku chodiť spolu do školy, po poľnej ceste, ktorá sa vinula 1,5 míle cez hustý porast bielých bries a jelší. Ráno v deň vraždy Josin 16-ročný brat Waldo odišiel z ich domu na Duck Street o pol hodinu skôr a vybral sa tou istou cestou do školy. Keď jeho sestra do školy neprišla, predpokladal, že sa v to ráno rozhodla neísť na vyučovanie a viac nad jej neprítomnosťou neuvažoval. Až keď prišiel popoludní domov, dozvedel sa, že Josie doma nie je a Waldo podľahol panike. Dotazovaním sa v domoch ľudí, ktorí bývali v blízkosti cesty, zistil, že Josie naposledy videli prechádzať okolo domu v Hartforte, asi pol míle od školy. Obyvatelia mesta pomáhali rodine a susedom pri čoraz horlivejšom pátraní. Okolo pol deviatej večer sa Josine pozostatky našli na odľahlom mieste v lese, 150 metrov od cesty. Pošliapaná pôda svedčila o tom, že sa tu odohral strašný zápas. Bolo jasné, že Josie bojovala o život. Roztrhané kusy jej oblečenia boli rozhádzané po jej nahom tele, ktoré bolo šokujúco zohavené. Mala odrezanú hlavu, ktorá sa našla skoro ráno, takmer 400 metrov od jej tela. Okamžite sa začalo vyšetrovanie. Pitva ukázala, že Josie bola silno bitá tupým predmetom do hlavy. Mala pomliašteniny a rezné rany a na pravom líci otlačok podrážky topánky. Kosti na pravej ruke boli zlomené. Zistilo sa, že ide o obranné zranenie. Chýbali jej časti anatómie. V tlači sa o nich podrobne nepíše,
ako aj jedna z náušníc a čierny zlatý prsteň. Lekár vykonávajúci pitvu sa domnieval, že jej hlavu vrah odrezal ešte za života. Prípadu sa ujal detektív z Bostonu, ktorému pomáhala miestna polícia. V priebehu niekoľkých dní pod silným tlakom komunity vyšetrovací tím zatkol Williama Drewa pre podozrenie z Josinej vraždy. Drew žil v Pembroke. Bol známy ako pevná a impulzívna povaha so zvláštnymi zvykmi a mal povesť násilníka. Neexistovali však žiadne dôkazy, ktoré by na ňo priamo ukazovali. Zatknutý bol aj černoch Charles Moody, ale neskôr ho prepustili, rovnako ako neznámeho tuláka, o ktorom sa predpokladalo, že má tzv. Duševnú poruchu. Medzitým si vrah unikajúci spravodlivosti veľmi dobre vybavoval, ako rád počul, že mladý Fowler poznal obe dievčatá. S akou radosťou si vypočul, kadiaľ chodia každé ráno do školy. 4. októbra 1875 počkal na dievča v lese nedaleko Pembroke. Ale keďže sa tá, ktorú si vybral, neobjavila, namiesto toho zameral svoju pozornosť na iný cieľ. 17-ročnú Josie Langmaid. Tá práve vyšla z otcovho domu a kráčala smerom do školy. Ale keď odbočila na starú cestu a keď ju LaPage uvidel, okamžite na ňu zaútočil. Nasledoval ťažký zápas, pri ktorom LaPage roztrhal dievčaťu šaty, znásilnil ju a potom ju začal biť palicou. Kým nevyťahol nôž a nepodrezal Josie hrdlo tak hlboko, že jej takmer odrezal hlavu. Po jej smrti odniesol telo do nedalekého lesa, kde jej úplne odrezal hlavu a potom ju odniesol na iné miesto pri ceste. Následne si odišiel umyť ruky, kabát a nôž do blízkeho potoka. Telo nechal na mieste, vrátil sa na miesto, kde nechal sekeru a kúsok ďalej ukryl peňaženku, prsteň a ďalšie veci, ktoré dievčaťu ukradol. Krátko na to sa vrátil do svojho domu v Sankoku, kde potom spálil svoje šaty. Keď sa ho manželka pýtala na škrabance na krku, tvrdil, že ich spôsobil jedovatý brečtan. Počas vyšetrovania sa prihlásil Charles Fowler, otec Josinej priateľky, a jeho syn s kurióznym príbehom. Fowler si vraj nedávno najal pracovníka na obsluhu mlátiaceho stroja, Francúza menom Joseph LaPage. Fowler uviedol, že LaPage si okamžite začal všímať Fowlerovú dcéru. Kládol synovi veľa otázok o jeho sestre. Chcel vedieť, kto je to dievča, kam chodí do školy a akou cestou sa každé ráno vyberá. Nič netušiaci syn zaviedol LaPagea do lesa a cestu mu ukázal. Ráno v deň vraždy išla slečna Fowler ako zvyčajne do lesa a čakala na príchod svojej priateľky Josie Langmaid. Nevedela, že sa Josie zdržala doma a predpokladala, že jej priateľka už išla napred. Keď jej zastavil sused a ponúkol slečne Fowler pomoc, že ju odvezie do školy na svojom koči, vďačne súhlasila, netušiac, že si tým zachráni život a Josie odsúdi na strašnú smrť. O chvíľu neskôr prišla Josie na miesto stretnutia. Ale rýchlo pochopila, že slečna Fowler už odišla a tak sa ju ponáhľala dobehnúť v domnienke, že jej priateľka ide pešo. V istom okamihu počas chôdze, na odľahlom úseku cesty ďaleko od kohokoľvek, kto by mohol počuť jej výkriky, LaPage napadol a znásilnil Josie. Potom jej odrezal hlavu a zohavil telo. Nemala zomrieť. Je jasné, že slečna Fowler bola jeho plánovanou obeťou, ale LaPage, pohltený potrebou zabíjať, sa zrejme rozhodol, že Josie Langmaid bude stačiť, aby uspokojila jeho vražedné besnenie. Po vražde LaPage zmizol. Bostonský detektív a jeho tím sa snažili ako mohli,
ale nenašli žiadnu stopu po nezvestnom mužovi. A tak Fowlerových príbeh zmietli zo stola. Obyvatelia Pembroke a Suncook boli pobúrení, že v ich okolí bol spáchaný taký ohavný zločin. A mali obrovský strach, že netvor, ktorý ho spáchal, je stále na slobode. Na pomoc miestnej polícii bol privolaný detektív z Bostonu a mesta na celom východe začali zhromažďovať podozrivých tulákov. V meste Lowell v štáte Massachusetts zatkli muža menom John Mayer, ktorý mal na košeli krv a na tvári škrabance. A v deň vraždy Josie prišiel vlakom zo Suncooku. Ďalší tulák bol zatknutý v Raymonde v New Hampshire a tretí v Pittsfielde v New Hampshire. Nezmyselné zatýkanie nevinných ľudí však pokračovalo. Charles Moody bol zatknutý len preto, že bol jediným černochom v Suncooku. Prvým vážnym podozrivým, po ktorom išla polícia v Pembroke, bol muž menom William Drew. 24-ročný Drew žil so svojou manželkou v chatrči v lese, nedaleko Langmaidovcov. Mal povesť neotesanca, ktorý údajne robil nevhodné poznámky mladým ženám, ak ich stretol o samote. Drew sa dozvedel, že po ňom ide polícia a rýchlo opustil svoj dom. Zatkli ho, keď kráčal po ceste smerom na Concord v štáte New Hampshire a musel sa brániť pred linčujúcim davom, kým ho bezpečne zavreli za mreže. Usvedčujúci dôkaz proti Williamovi Drewovi poskytla slečna Belle Lake, jedna z učiteliek Josie Langmaid. Tvrdila, že Josie jej povedala, že ju Drew na ulici urazil a keď sa vyhrážala, že to povie otcovi, Drew jej povedal: "Nehovor mu to, ak to urobíš, zavraždím ťa a rozrežem na centimetrové kúsky." Williama Drewa pre jeho vlastnú bezpečnosť poslali do väznice v Concorde. Čo skoro na to bol ako spolupáchateľ zatknutý Drewov priateľ Charles Moody. Dňa 8. októbra dostali predstavitelia mesta Suncook telegram od predstaviteľov mesta St. Albans. V telegrame sa vysvetľovalo, že rok predtým bola v St. Albans znásilnená a zavraždená mladá učiteľka Marietta Bell za podobných okolností ako v prípade Josienej vraždy. Boli si istí, že vrahom je muž menom Joseph LaPage, ale nemali dostatok dôkazov, aby ho mohli postaviť pred súd. Úrady v St. Albans mali dôvod domnievať sa, že sa LaPage presťahoval do Suncooku. Vyšetrovatelia zistili, že všetci pôvodní podozriví, tuláci, černoch, William Drew, mali na čas Josienej vraždy alibi. Svedectvo Belle Lake proti Drewovi bolo klamstvo, pravdepodobne motivované jej osobnou nevraživosťou voči nemu. Jediným podozrivým tak zostal Joseph LaPage. Waldo Langmaid bol z vraždy svojej sestry zničený. Boli si veľmi blízky a Waldo si vyčítal, že v to ráno nebol pri nej. V novembri 1875 Waldo ochorel na tyfus a následne na zápal pľúc. Zomrel 15. decembra 1875 a bol pochovaný vedľa svojej sestry. V prípade Marietty Bell však konečne nastal posun. Muž, od ktorého si slečna Bell prenajala izbu v jeho podnájme, pán Abel, si v novinách prečítal o vražde Josie Langmaid, vrátane Fowlerových údajov o záhadne neprítomnom Francúzovi. Pán Abel spoznal pseudonym LaPage a pochopil, že tento muž v čase vraždy slečny Bell žil v nedalekom susedstve. Okrem toho Abel vedel, že LaPage teraz žije v Suncooku so svojou ženou a deťmi. Zaviazal sa, že túto informáciu oznámi úradom štátu New Hampshire. Fowlera odviezli do Suncooku, do LaPageovho domu, kde okamžite identifikoval muža, ktorý prejavil
taký nebezpečný a vražedný záujem o jeho dcéru. Pri prehliadke domu sa našiel nôž a pár zakrvavených šiat ukrytých na polici a krvavé škvrny na LaPageovej veste a bunde. Pri výsluchu nemal na čas vraždy žiadne alibi. Ukázalo sa, že ho videli ísť smerom k lesu približne v čase, keď Josie napadli. Pevná drevená palica s priemerom asi 1,5 palca a dĺžkou viac ako 3 stopy, ktorá sa našla v blízkosti tela dievčaťa, bola identifikovaná ako patriaca LaPageovi a bola videná v jeho držbe v sobotu pred vraždou. Svedkovia vypovedali, že LaPage mal vo zvyku pátrať po dospievajúcich dievčatách vo svojom okolí, ako aj poflakovať sa tam, kde ich mohol pozorovať. Príležitostne sledovať niektoré, ktoré ho zaujalo. Niekoľko dievčat uviedlo, že ich LaPage prenasledoval a vystrašil. Istá matka s dcérou tvrdili, že ich raz prepadol v miestnom lese. V rukách mal veľkú palicu a len včasný zásah okolo idúceho pána ich zachránil pred tým, čo by podľa nich znamenalo istú smrť. Rovnako usvedčujúco vypovedala LaPageova manželka, že jej manžel pred niekoľkými rokmi v Kanade zbil a znásilnil jej sestru. LaPage priznal, že bol za tento čin zatknutý, ale údajne bol prepustený, keď sa preukázala vina iného muža. V skutočnosti však LaPage utiekol, takže napadol zatýkajúcich policajtov a potom utiekol do Vermontu, aby sa vyhol trestnému stíhaniu. Túto udalosť sme spomínali na začiatku príbehu. Keď bol vypočúvaný za vraždu Mariety Bell, tvrdil, že Marietu vôbec nepoznal, lenže nebolo ťažké dokázať, že klame, pretože všetci obyvatelia oblasti vedeli, že ju poznal. Dokonca pod ťarchou novej situácie a povzbudený výpovedou svojej matky aj LaPageovi synovia odvolali svoje alibi, ktoré mu poskytli v prípade vraždy Mariety Bell. A tak už bolo isté, že Joseph hral úlohu v prípade predchádzajúcej vraždy. Súdny proces bol jednostranný v prospech obžaloby. Okrem nepriamých dôkazov proti LaPageovi sa prihlásilo niekoľko svedkov, ktorí videli LaPagea na Academy Road s palicou alebo sekerou ráno v deň vraždy a v sobotu predtým. LaPageova švagrina, žena menom Julian Rose, prišla svedčiť z Kanady. Súdu povedala, že pred 5 rokmi ju Joseph LaPage ohrozoval palicou a znásilnil na kravskej pastvine. Mal na sebe podomácky vyrobenú masku. Stiahla mu masku a spoznala ho. Maska bola dôležitá, pretože podobná maska sa našla neďaleko miesta, kde bola Marietta Bell zavraždená. LaPage bol uznaný vinným z vraždy prvého stupňa. Jeho obhajca sa proti rozsudku odvolal s odôvodnením, že svedectvo Julian Rose, sestry LaPageovej manželky, nebolo relevantné pre trestný čin, za ktorý bol LaPage aktuálne súdený. Najvyšší súd štátu New Hampshire s tým súhlasil a rozsudok bol zrušený. LaPage bol teda súdený druhýkrát a opäť bol uznaný vinným z vraždy prvého stupňa. Na prvom súdnom pojednávaní bol LaPage uznaný vinným a odsúdený na trest smrti. Ale keďže trval na tom, že je to voči nemu nespravodlivé, bolo nariadené ďalšie pojednávanie, ktorom bol opäť odsúdený a bol umiestnený do izolovanej cely. Podľa dobových záznamov, odsúdený vo svojej cele neustále opakoval modlitby k Bohu, chodil do kruhu a zachmúrene hľadel von oknom. Niekoľkokrát ho navštívili novinári a náboženskí predstavitelia. A on sa im priznal k vraždám Langmaid a Bell. A povedal: ja som zabil to dievča. Áno, zabil som 2 dievčatá. Škoda, škoda. LaPage nevedel čítať po francúzsky ani po anglicky. A tak mal v cele aspoň namiesto toho kalendár,
s označením 15. marca, čo bol dátum jeho popravy. Neskôr došlo k objasneniu vraždy Mariety Bell, o ktorej obžalovaný vypovedal. Podľa vlastných slov si Marietu všimol už dávno a niekoľko týždňov sledoval, ako prechádza každý deň do školy a domov po rovnakej ceste. V deň, keď sa rozhodol, že zaútočí na úbohú ženu, sa doma ospravedlnil, že ide zbierať lesné plody. Prešiel lesom a ukryl sa v lesnom poraste, aby počkal na svoju obeť. Keď Marietu uvidel, nasadil si masku vyrobenú zo starého koberca a zaútočil na ňu, pričom obeť prosila o život a zúrivo sa bránila. Počas zápasu sa jej podarilo strhnúť mu masku a vzliadnúť LaPageovú tvár. Už vtedy bolo jasné, že obeť musí prísť o život, aby na ňo neskôr nemohla podať oznámenie. Napriek niekoľkým škrabancom, ktoré LaPageovi spôsobila na tvári, svoj boj o život prehrala. Vrah ju uškrtil, potom telo zneužil a keď skončil, uistil sa, že sa už nepreberie, a to tak, že jej rozbil kameňom hlavu. Zakrvavený z miesta činu odišiel. Keď nastal deň popravy, prišiel miestny šerif so svojimi zástupcami a odviedli LaPagea na popravisko. Sprevádzali ho otcovia Barrett a Millet, ktorí pomaly opakovali svoje modlitby vo francúzštine. Napriek ťažkej situácii bol LaPage podľa správ veľmi pokojný a vyrovnaný. Po prečítaní jeho rozsudku smrti šerif chrapľavým tónom poznamenal: a teraz, Joseph LaPage, v súlade s rozsudkom pristupujem k vykonaniu rozsudku smrti. A to tak, že ťa obesím za krk, kým nezomrieš. A nech sa Boh zmiluje nad tvojou dušou. Potom zatiahol páku a padacie dvere sa otvorili. LaPage spadol z výšky asi 6 stôp a čoskoro pomaly zomrel, bez jediného kopnutia či krčov. Jeho telo potom na žiadosť manželky pochovali na cintoríne pri katolíckom kostole v Sankoku. Za necelý mesiac po LaPageovej poprave prišiel tip zo Saint-Alexandre v Quebecu, že tam s najväčšou pravdepodobnosťou zavraždil matku a dcéru. Podľa Georgia Fontyho zavraždil LaPage 12. októbra 1867 jeho manželku a 16-ročnú dcéru Mini. Dvojica išla do dediny vzdialenej asi 2,5 míle od ich domova na obchodné účely. Potom, ako sa manželka stretla s kamarátkou, sa v jej dome navečerali a zostali tam do 5:30, ale domov sa už v ten večer nevrátili. Na úsvite nového dňa ich pán Fontier, v obave, že sa stalo niečo hrozné, začal okamžite hľadať, pričom mu pomáhali obyvatelia obce. Po dlhom, vyčerpávajúcom pátraní sa zohavené tela oboch žien našli pod hromadou krovia pri hlavnej ceste, na nedalekej pastvine. Minnie, rovnako ako Josie Langmaid, bola znásilnená a jej telo zohavené, s tou výnimkou, že jej nebola odrezaná hlava. V tomto prípade bol zatknutý istý Horace Martin, čudák, ktorý sa netešil výnimočne dobrej povesti v dedine, ale čoskoro bol prepustený z dôvodu nedostatku dôkazov. Bolo preukázané, že sa v čase vrážd určite nenachádzal v blízkosti miesta činu. Páchateľ tak zostal neznámy. V tom čase sa však v obci nachádzal Joseph LaPage, ktorý vybavoval záležitosti na miestnej pošte. Stál práve vo dverách pošty, keď okolo neho prechádzali ženy na ceste domov. Išiel za nimi a keď zabočili za roh ulice, začal sa s nimi urážlivo rozprávať, čo sa matke a dcére nepáčilo. Povedali, že ak sa nebude starať o svoje veci, nechajú ho zatknúť. A LaPage sa čoskoro vrátil na poštu, pričom ani jedna zo strán nevedela, že celý tento rozhovor počul muž, ktorý prechádzal okolo, a neskôr podal svoje svedectvo.
keď sa vrátil na poštu a Lapejč podráždeným tónom povedal, že ak ho tie ženy nechajú zavrieť, budú to čoskoro ľutovať. Potom odišiel a prešiel cez pole smerom k severnej strane dediny, po ktorej zhodou okolností viedla cesta priamo k miestu nálezu tiel. Lapejč dovtedy nikdy nebol podozrivý z vrážd, ale keď sa priznal k Marietinej vražde, Fontie bol hlboko presvedčený, že páchateľom je on. Tvrdil, že ak by bol vrah nažive, usvedčili by ho bez väčších problémov, ale tiež povedal, že teraz na tom už nezáleží, len ukazuje celému svetu nebezpečnú povahu muža, ktorý nedávno zomrel na popravisku. Hoci rodinný slečný Bell a Josie Langmaid naďalej oplakávali ich stratu, získali aspoň určitý pokoj, keď vrah, ktorý získal prezývku francúzsky netvor, zomrel na verejnej šibenici. Marietta Bell bola pochovaná na Greenwoodskom cintoríne v St. Albans a dostala nádherný prepracovaný náhrobný kameň, ktorý bol oveľa krajší než väčšina hrobov na cintoríne. Roky zanedbávania a poveternostná erózia však z milého gesta urobili niečo smutné a vyblednuté. Jej hrobové miesto je zároveň jediným hrobom na celom cintoríne, ktorý je otočený na východ. Podľa jednej teórie to bolo urobené zámerne, aby bol hrob otočený k French Hill, ktorá sa vypína v diaľke nad vrcholkami stromov. Francúzska škola označuje miesto, kde kedysi stála stará školská budova na ulici French Hill Road, z ktorej sú dnes len základy pochované hlboko v lese. Južná cesta, ktorá vedie naľavo od nej, by mohla byť cestou, po ktorej kráčala Marietta Bell a na ktorej ju čakal nešťastný koniec. Dnes je French Hill Road predĺžená na východ a cesta, po ktorej Marietta kráčala, už zanikla. Z pôvodnej cesty zostala len krátka polmílová časť, dnešná Fred Lake Road. Mesto Pembroke postavilo nedaleko miesta vraždy pomník Josie Langmaid. Obsahuje aj popis cesty k miestam, kde sa našlo telo a hlava. Niektoré otázky však naďalej ostávajú. Prečo bol pán Bell taký odhodlaný obviniť Georgea Smitha z vraždy? Aké podozrenia viedli komunitu k tomu, aby ho začala podozrievať? A kto bol G.J. Ingram? Najdu sa takí, ktorí tvrdia, že dôkazy, ktoré spájali Josepha LaPagea s vraždami, nestačili na jeho usvedčenie. Ak je to tak, obesili nesprávnu osobu? Hoci o tom neexistujú žiadne záznamy, hovorí sa, že Josepha udal aj jeho vlastný syn, ktorému sa podarilo odhaliť skutky svojho otca. Potom sa dostal do St. Albans a nahlásil meno páchateľa miestnym úradom. French Hill je dodnes krásnym a pokojným miestom, plným lesov a rozľahlých rybníkov, pri ktorých sa za letných nocí dá posedieť za spevu cvrčkov. Majiteľka pozemku, na ktorom údajne predtým stál dom Josepha LaPagea, však prisahá, že v jej dome straší. O akého ducha ide, si však nebola istá. Ona aj ostatní členovia jej rodiny vyhlasujú, že sa necítia dobre v niektorých miestnostiach a najmä na schodisku vedúcom na druhé poschodie domu. Často mali pocit, že ich pozoruje neznáma temná bytosť. V čase, keď majiteľka začala o údajnom strašení hovoriť, nemala tušenie o hrozivej histórii svojho pozemku. O tom sa dozvedela až o niekoľko rokov, keď sa u nej zastavil jeden zo žijúcich príbuzných zavraždenej Marietty Bell a požiadal ju o povolenie obzrieť si pozemok. Ten jej porozprával o zločine aj o svojej teórii o tom, že práve na tom pozemku mal kedysi stáť dom vraha LaPagea. Až vtedy záhadné úkazy v jej dome začali dávať zmysel. Je Josephova duša dodnes pripútaná k zemi ako trest za hrozné skutky, ktoré spáchal?
Žiadne nové informácie zo súčasnosti sa mi žiaľ nepodarilo dohľadať, takže nevieme, či došlo k nejakému riešeniu tejto situácie. Ďakujem vám za to, že ste si našli čas vypočuť dnešnú epizódu. Budem sa na vás tešiť pri ďalšej.